Znova jeden z tých dní, keď som posledný, aj tam, kde som býval prvý. Doma sedím potom, neviem čo so životom, každý kopec zdá sa strmý. Vtedy spomeniem si na slova, čo kedysi môj otec hovoril. Keď budeš kráčať v búrke sám, silu stať, les pod odkvap, keď prší. Vtedy spomeniem si na slova, čo kedysi môj otec hovoril. Keď budeš kráčať v búrke sám, slova, čo kedysi môj otec hovoril. Keď budeš kráčať v búrke sám, svojim telom vietor lám, hlavu maj hore, niekde na obzore sa tvoje slnko objaví. Keď budeš ráno blúdiš tmou a k zemi padať Večer nebudem sám, správne nabitý. Zopár známych zavolám, niekam vyrazím. Mesto čarom má svetlá dlhý hlám. Volajú nás do neznáma. Vážne ver mi, dnešný večer bude patriť nám. Je mi No ináč to idete asi vyhľadať. No prepáč. No asi by bolo. A vy ste... A vy ste pre zuby. Kto to je? Kto je tu vôbec pre zuby? Ja. Ja som tiež pre zuby. A vám niečo smiešne teraz akože? Tak vám niečo smiešne? Čo si myslíte, že čo ako? Že... Myslím si, že ste štvrtáci tak ako čo? Patrí nám svet. No tak akože svetla môže patriť, ale táto budova nie a ani táto miestnosť, jasné? Však ani vy nie ste prezúda. Vážená, ak si si nevšimla, tak ja som tu učiteľka.
Keď tu budeš ty utekerka, tak sa tiež nebudeš prezúvať a budeš chodiť v kožuchu a v kabáte. Rozumela si ma? Rozumela. Môžem to vidieť na stúčke, že ja sa hľadám s učiteľkou. A toto sa mám podpísať na tú stúhu, či čo? Alebo na tú fotku, tak. Ale na tú hudba hrá. Julica, Karčoš, Ciglán, Vaserová, ospravedlnení. Nemám prieba. To ako, keby ako hovoríš? Môžem vyznať. Ako kvôli čomu? No, lebo som ju zabudla doma. A čo si nezabudla dneska doma, prosím ťa pekne? Okrem ospravedlnení na všetko. Ciglán. To dneska mi to dajte za neospravedlnené. To je jasné, dobre, v poriadku. Takže doma, no, zase vylúčenie, to znamená dávam poznámku. A to je zase, rozčulíme. Dajte nám prieku knihu. Pomsti. Ale a ja nikto chcem ako kvôli čomu. Dajte nám prieku knihu. Ide za stupkyni a hotovo. Ale nie! Ale nie! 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 No? No? Dobre. No tak poďme. Kompromis. No neurobíme kompromis, nadiktujte mi vaše. No nie, však urobme. Taký jeden maličký. No, však urobme kompromis. Priepustky. Tak dobre. Hej, stojte! Kašlíme na to. Kašlíme. Poďme fajčiť. Ja idem. Kašlíme na to. Prosím ťa, kto urobil? Ja som ja vám vstúpila, alebo čo? Prosím ťa, no, vyzerá to tak. Čo ste robili? Čo to bolo? Prej ste pani Atento? Jaj, aha. Ben, čo? To je čo? Aha, Bembo. Ahoj, dobrý deň. A ty prosím ťa, čo tu robíš na hodine? Ja som bol na hodine a... Bol si na hodine, pánčom, aj si v škole. Pánčka tu bola a išla v hľade a neviem, ty sú ty. Ja som... Tak nešiel tiež? Asi. A... asi si nešiel nikam, keď si tu. Tak ma to asi nehrí, ale ja neviem, nešli. A čo tu robíš? Ja som čakal, mali hodinu s paličákom, triednu sme vyberali. A máš mať hodinu? Mali sme triednicku. Triednicku hodinu. A čo ste robili, prosím ťa, triede? Ja som prišiel a lahol som si, lebo som bol nevyspaný včerajška. A ja som tu nerobil nič. Toto všetko je moje. A toto kto urobí? Ja pani kolegyňa, poprosím, aby si triedu dala do poriadku. Aby ako si... ja. Ja, a kto? Prepačte, mám všetko? Asi mám. Prepačte. Ako? Musím ísť.
No ale ja mám to tu dávať do poriadku. Ja mám to tu dávať do poriadku. Ale tak, prepáčte, ale vy ste tu pani zastupkynia, tak nejak by ste to mi mohla pomôcť, akože. Veď ja som zúfala s ním. Veď ale to sú štvrtáci. No veď práve, že sú štvrtáci. A takýto bordel nechajú po vyučovaní. To je pravda, no. Tak asi som ich nenaučila. No musíš to pani prijedno, že ju striednúť. Aj okná mám dať do poriadku? No samozrejme. Now the program's learned, the lesson's learned. Gotta earn yourself some trouble. Revenge like me, never sweet. You got yourself a long ride. Nedá sa ujsť, ešte, nedá sa ujsť.
srdco si aj tu sám, nedá sa dôjsť, celo sa mi hnietka, hnietka, hnietka. Mami! Jedna. Človek, ty si zlá. Živá sa nalevo nás. Moje dieťa. Darmo sa spívaš do pás. Nedriete knihu. Nie, nedám. Nedám. Tak my vám nedáme syna. Nie, dieťa moje. Choď. No nie. Sanko. Tak čo rozmyslíte si to? Triednu knihu dám. Triednu knihu. Knihu. Dobre, bereme syna, pomeň. Do kufra. Sanko, Sanko, Sanko. Pomeň, do kufra. Sanko, i za kufra. Mami. Mami. Kričí na vás. Ja. Sanko, nie, nie. Dajte mi syna. Triednu knihu. Dajte nám triednu knihu. Dobre, dobre, dám, ale, ale výmena, výmena za syna. Áno, môže byť. Ináč nedám. A ešte kilo soli chceme. A fľašu! Kilo soli. A fľašu. Kilo soli a fľašu. A fľašu. Ja soli nemám triednu knihu. Fľašu! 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 Viete, ako by sme hádali, odpoveď počasia, či zatra zaprší, práve kúzom by sme rátali. Zatra bude pršať euro, každý na všetko by zabudol, o tretie rána stál by s kúrikom vonku pred bránou. Oh, oh. Na stromoch rezali by konáre, nech nám nezachytajú doláre. A keby týždeň padali len foriny, nervy by sme mali na mále. Od novembra všetci na Tatry, nie s lyžami ani na sanky. Za zimu aspoň zo dve laviny, rovno do banky. Yeah. A tak buďme šťastní len, že nemáme ten problém. Že nemusíme vstávať do dažďa, každý druhý deň. A tak buďme šťastní dnes, že nemáme zrána. Pretože vyšlo slnko a nás čaká ďalší mládež, takže dúfam, že zdarne sme to dneska zvládli.
uniesli ste syna, uniesli ste, teda dostali ste za to triednu knihu a myslím si, že toto ste zvládli úspešne, donútili ste ma upratať triedu. Takže ja by som bola rada, keby sme my učitelia vás donútili úspešne zmaturovať a čo najlepšie, ja by som vám prijala, aby sa to udialo na prvý pokus, aby sme spolu tu nezostárli v tejto škole. A prajem vám všetko dobré, veľa, veľa radosti, veľa šťastia, úsmev na tvári, nech vám nemizne pred maturitou aj po maturite. A ešte spolu si užijeme dúfam tú školu. Keby prachy z neba pádali, viete ako by sme hádali, kto toto zarobil, kto koľko prerobil, kto sa ovaný prachom dobil. Zatra bude pršať euro, povedz ten čo na to zabudol, už nikdy v živote nemusel stávať vonku pred bránou. Šťastný len, že nemáme ten problém, že nemusíme vstávať do dažďa každý druhý deň. A tak buďme šťastný dnes, že nemáme z rána splesť, za to, že vyšlo slnko a nás čaká ďalší deň.